Hlavná stanica. Nasleduje zastávka. Astronomická. Astronomická. Nasleduje zastávka. Fakultná nemocnica s poliklinikou, urgentný príjem. Fakultná nemocnica s poliklinikou, urgentný príjem. Nasleduje zastávka. Fakultná nemocnica s poliklinikou, alergológia. Fakultná nemocnica s poliklinikou, alergológia. Nasleduje zastávka. Mierová. Mierová. Nasleduje zastávka. Americké námestie. Americké námestie. Nasleduje zastávka. Mikroelektronika. Mikroelektronika. Nasleduje zastávka. Zahumenice. Zahumenice. Konečná zastávka, prosíme vystupte.